tuto. Choď až ku dverám. Idem bližšie, bude lepšie vidno. A tuto sa postav, tuto jak je to, že kaštielka modrolko, tak? Tak, aby to vidlo. No, bližšie choď. Bude ťa počuť. Nevadí. No, perfektne. A choď teraz tam. S tým sa zastavuje a zasa to púšťa? Choď, choď, choď. Choď, že. No tam dole k potoku choď. Tam choď. Čo sa schovalo? Aj, ne, poďme. Víš, do ryťom on padne. Jak ryba chce plavať. Ja Joža točím, ne teba, čo si namýšľaš ty? Zastavím teraz, Jožo? A potom zase